O Vajamé e a Bruna. Pozri na to jablko. Je moc. Ostaro. Čo ti jebe, dáme ho dole. Nie, červené, ešte raz bude. Vylezeme. A, vyskúšame, ale nemáme ako. A jedme na ňo, ideme preč. Nechoď preč, poď pre rebrík. Ale krabice musíme odniesť, jablka sú tam, ne? Nevadí, to ja... Tu máš jablko, chod si do piče, šparete je. Ale ty koko nevieš rozmýšľať. Ujeb ma. Tu máš rebrík. Jak sa tam mal vytrepať? A tak pozri, ak idem pekne okolo jablka, čo ty už by chytil si dvakrát. A kokot, máme rebrík. Už sme... ešte metr a už som tam, už ho skoro shodím. Počkaj. No, ty. Už som... A pozri, skoro som sa vyjebal, čo som sa potkol skoro o bedničku. Máš. Tamto bedničku. Dobre, tak donies. Donies aj ty. Ja posuniem nohu jednu, tu máš. Kokot. Dáme ešte. Dáme 10 aspoň. Nie, dáme len ešte. Troška, nie veľa. Neboj, dáme rovnako. 1, 2, 3, 4, 5. Tak to vyskúšam prvý. Dobre, poď. Idem na to. Držím palce, nevieš sa. Prosím ťa, keď ti to ty robil, tak určí. Vysoko. Počkaj, nejak malé to je. Nemaj, vyskúš. No nebude skákať, čo zajde. Vyskúšaj aspoň. Krivé to je, ty. Není! Kokot! Ujebal si to! Nevadí! Ja ti dám nevadí, ty žebrák! Poď, čo si spôsobil! To ty si tam dal krabicu! A kto by mal ten nápad rebríko? No, ja neviem. Idem do nútra, kúknem ho lečo. Ó, tu ja dobrý výhrad, vidím babkin dom. Myslím, že sadnem, ale ne. Ideme postaviť ho lečo. Kokot, dávaj bacha. Neboj, poď, ideme. Idem. No poď, rýchlo. Ty, nejsi ťažší od mňa. Nie, stoj. Idem pomalu. Dobre, poď. To si neskáž, lebo potom dopadneš jak ja. To veľmi vysoko. Není vysoko, ty. Kokot krpatý si, pozeraj za to, že si o hlavu vysiel. Ty! Kokot! Hovorím, že máš hlavy! To ty si spôsobil! Ty! Kokot! Čo teraz? Neviem, musíme niečo vymyslieť. Ješ už ja mám napad? Čo zasa vymýšľaš, ty kokot pojebaný, skurvený? Poďte do piče! Pozeraj! Luk! Šip! Šip, strčí do ryti a pode. Svetlý ťa patrón, ty. Kokot, a nie si narábať, ty pat. Dvakrát si strelila hodno z toho. Trikrát. Kokot si trafil, ty buzeran. Čo je? Zajedeš mi sliepky. Neboj, budú žiť. No. Bože, tam neboli sliepky. Ale oci. Jaký... Jaký... Uf. Nechoď mňa radšej von. Ale pôjdem, pozeraj, kúknem, pozeraj. A, nejdu, odišli. A, zavrátajú sa! Vydrž mi ešte chvíľu vnúci, kým odlej tebe kurvy krpate. Jeboj! Zajebané. Chytíme ich, pomôžu nám. No pomôžu nám, čo nám pomôžu nám zajebať? No, vidíš, také masky budeme nosiť. Radšej nechoď, lebo ťa štipne. Jeboj, máme masky. Počúva, vyjebme sa radšej na to jablko. Ne. Ja jebnu. No, dobrý nápad, ty si ma chcel ojebať. A ja to dám dole teraz. Ty, poli, vystrelím ho a trafím ho. Ty si koho netrafíš, ty si pas. Trafím ho. Jove, jablka, to čo robíš? Posun to trošku tam. Tam, ne, bože ty. Dobre. Ne, ty debil. Ešte. Na skoro. Ty. No. No, no, možná. Tak, no. No, bože. To je ono. A, buchni po ňom. No svojom, ale to je lepšie ako ty. No, ty, pozera, kúkam na teba, na jablko, vidím, že si kokot. No, ešte trochu doľava, doprava a buchni po ňom. No, ty, aký jablka strieľaš? Ty, zase, ty nevieš trafiť doľava. Rozbil si nám okno, ty debil, kurva, ale ty si ma tak nasmeroval. Ty, nevadí, vymyslíme voľačo.
Ah, zase, počúvaj, pozeraj, čo spravím. Vidíš? Teraz sa pozeraj na majstra. Zajebeť sa. Nepozeraj, jak by sa... Zajebeš sa! Sám otestuješ. Ani, ja sa uspejne, že zajebeš. Pozeraj. Ty, vieš, ak som sa trasol? Vidíš, aký si kokot? Nie som, pozeraj. Treba niečo vymyslieť. Rozmyšľaj. Bože! Trampolína! Teraz ho zoberieme od teba. A nie. Hop! No, ešte meter, ešte kúsok. Ešte! Bože, kurva, to jablko je ďaleko. Skoro som ho chytil. Ja ho mám! Áno, mám ho! To bolo moje! Ty kopr pojebaný, čo myslíš, že máš pojebanú čapicu a čo myslíš, čo? Ty gajžin jeden vyjebaný! Ty pokazili si všetko, ty! Lebo si zobral to jablko ťažké! Máme jablko! Ukáž ho! Nedám ti ho! Tak bohu. Ďakujem, ty debil! A dobre na to! Tak ďakujem za pomoc! A teraz choď babke, milý zagriť!